address. Let your head down. Brand new address. Brand new town. Now there's no limit on his credit cards. I think I'll go for it all. I think it's time for a brand new car. Not too big, but not too small. Little Ferrari. Add it up to here, I can't take anymore. When the change knocked on my door, I came into town on a slow-moving train. I'm gonna blow out of here like a hurricane. I came into town on a slow-moving train. Now watch me blow out of here like a hurricane. Oh, let go of my coat check. Super! Tak toto boli priatelia Texasky z Banskej Štiavnice. Ahojte, dievčatá, ja ešte za vami prídem. To sme tu mali mať už od rána, teda také plné Perfektné. elánu, energie, to som ešte nevidel. Naozaj, super. No, ideme sa rozprávať o tom, aký bol hudobný country a folkový, ja neviem, aký festival Senický kľúčik, o ktorom sme tu už vlastne rozprávali, sme pozývali našich divákov na ňo. A ak neprišli, tak asi škoda, že neprišli, nie? Skôr by som povedal, že ďakujeme za pozvanie, prišli. Dobre. Vlado Grežo, organizátor, Marian Kochanský, šéf poroty. Dobré inak, ráno. samozrejme. Dobré ráno, dobré Luisa. ráno. Tak chceme povedať niekoľko vied o 7. ročníku Senického kľúčika. Vlastne už to bol 7. ročník. Festival sa organizuje v Senici. Hlavný organizátor je Centrum voľného času Stonožka v Senici, mesto Senica, Slovenská asociácia country tancov. No a množstvo spriaznených ľudí, ktorí vlastne sa starajú o to, že tento festival sa z regionálneho stretnutia stal tým, ktorý otvára celú sezónu na slovenskej scéne, preto aj ten kľúčik symbolicky, pretože je to vlastne prvý festival, ktorý otvára všetky ďalšie, ktoré nasledujú. No. K tomuto ročníku asi dobrá správa je, že vždy každý rok je to súboj o to, či ten festival bude a ako bude vyzerať. A vždy vyjde, že je. Asi z finančných. Zatiaľ, z finančného, a aký bude záujem, pretože ten festival má taký hlavný cieľ, aby otvoril dvere pre skupiny, ktoré začínajú, pre tanečníkov, ktorí začínajú, pre hudobníkov, ktorí začínajú. No a hlavné poslanie je teda, aby mali záujem tam chodiť a aby sa našli aj tí, ktorí sú úplne začínajúci, ale aby tá úroveň bola zaujímavá pre divákov a pre nich. Čiže tento rok, treba povedať, podarilo sa, bolo vyše 250 účinkujúcich, súťažiacich, vyše 22 miest Slovenska a Čiech, čiže zdá sa, že festival má svoje miesto. Ako to bolo na hudobnej scéne, najlepšie povie predseda poroty Maroš Kochanský. Jasne, samozrejme. Ja som mal to šťastie, že ako šéf poroty som musel sledovať túto začínajúcu našu mlaď, ktorá hrá. Naozaj tam boli zaujímavé skupiny a jednotlivci. Môžem spomenúť aspoň zo pár víťazov. Do 14 rokov vyhral Filip Pokorný z Mostu v Bratislave, potom do 17 rokov solisti vyhrala Jolana Šišková z Otrokovic, dokonca z Moravy. Moja taká srdcová záležitosť boli kapely, takže spomeniem tie, ktoré najprv vyhrali do 16 rokov, to boli Háďatá z Kremnice, Solares z Dolného Kubínu a zaujímavý názov Bez šance z Osenice, ale boli tretí, aspoň to. A tí najstarší tam sme mali dosť ťažkú úlohu ako porota, pretože tam boli dve dobré kapely, boli to Letokruhy z Handlovej a Juka zo Šaštína, ktorí si podelili aj víťazné pesničky, lebo zároveň tam bola aj súťaž o najlepšiu pesničku, takže tie obidva texty a tie piesne ma zaujali. Jedna sa volala, tuším, Baláda o dvoch a druhá, ktorá vyhrala, sa volala Mosty, ale zaujímavá bola tá atmosféra. Už si spomínal, že tí organizátori urobili kus naozaj práce. Je to jediný taký festival pre začínajúcich amatérov a bol by som veľmi rád, keby tá účasť ešte na budúcich ročníkoch bola väčšia ako teraz, pretože je veľa ľudí a veľa mladých ľudí, ktorí si hrá doma iba tak na gitare, nemá možno tu trošku to sebavedomie, že by sa prihlásil na takú súťaž, ale je to škoda, pretože publikum špičkové, dobrá aparatúra, veľmi milé prijatie, čiže kto hráte na gitare, máte nejaké svoje vlastné pesničky, máte okolo 12, 13, 14 rokov, začínate, tak určite by bolo dobre, keď ste sa na ten Senický kľúčik prihlásili, pretože ja môžem povedať, že na tie prvé vystúpenia pred ľuďmi, prvé dotyky s pódium sa veľmi dobre spomína. To je ako prvá láska, to ti nezmizne ako z očí a je to veľmi príjemné a treba tých kapiel viac, aby tá kvalita a tá konkurencia medzi nimi predsa len rástla. No teraz majú rok na to, aby sa pripravili, lebo
ročník 2003 vlastne bude až na budúci rok. Ja mám stále problém, keď takto stávame v rozhovoroch, že ako vlastne stáť, vieš. A teraz, keď tak pozerám na tie texasky, oni ešte aj stáť vedia. Idem za Ruky nimi. takto v bok, no choď. Idem za nimi. Ktorá to tak krásne výskala? Tak najviac. Ktorá z vás? Lebo my sme to nevedeli určiť. Všetky výskate? Všetky? Nikto nič. Vicky nám mi povedala, toto je Vicky, že ona sa bude so mnou rozprávať. Tak Vicky, ty si tuším výskala. A ja. Aj ty. Povedz mi, ako presne sa volá tento tanec, ktorý vy tancujete? Hurikán. A koľko vás všetkých dokopy je, lebo tu je iba pár dievčat z vášho súboru? Spolu vyše 30. Ako dlho ste sa učili takýto tanec? Asi pol roka. Pol roka, ale viete ho naozaj, dievčatá, perfektne, úplne vám závidím. Kto vám podbíjal vaše topánočky? Ukáž nám tú topánočku zo spodu. Kto to robil? Ujo obuvník? Nie. Tak to? To sme si dávali. Už dobre, už môžeš položiť nohu. Dávali ste si to robiť? To znamená, že vy vlastne, lebo mne to pripomína trošku step, ale to je asi trošku iné však? To je americký step clogging. Aha, vidíš, tak už som sa teraz niečo od teba naučila. Kto vás toto všetko naučil? Kto robí choreografiu? Učil nás Elvis, ale Elvis? on už Počkaj, aký odišiel. Elvis? Aký Elvis? Samotný? Nie. To je jeho prezývka. Aha, a kam odišiel? Do Ameriky? Nie, do Čiech. Do Čech išiel učiť ďalšie dievčatá? Nie. A čo ste už získali? Povedz, pochvál sa, aký výsledok ste získali s takýmto fantastickým, perfektným tancom? Vyhrali sme Senický kľúčik. No, tak ďakujem veľmi pekne. My sa na vás tešíme, dievčatá, že ešte budete tancovať. Tak, Vlastne Vlado, môžeme ešte doplniť? áno, jasné. Dobre začala vlastne, my sme priviedli preto vlastne texasky, lebo sú víťazi kategórií cloggingu. Texasky to zaradili do svojho zoznamu 25 víťazstiev na rôznych scénach, takže nevyhrávajú prvýkrát a o tom je aj tá tanečná súťaž. Mal som to potešenie česť byť predsedom tanečnej poroty, čiže tak ako Maroš musím povedať, že tá súťaž je jedinečná v tom, že vlastne tam prichádzajú tí, ktorí prvýkrát idú pred potlesk publika, ale aj takí, ktorí už predstavujú kvalitu, ako ste videli, že naozaj ten festival chce otvoriť dvere tým, ktorí sa boja toho prvého vystúpenia. Tam majú tú scénu, kde naozaj ich tí ľudia ocenia a povedia, áno, ste vítaní, skúste to a potom rok od roka majú šancu sa zlepšovať. Chcem pozdraviť skupiny, ktoré to zaslúžia, takže aspoň veľmi v rýchlosti. Muchotrávka zo Zakamenného, skupina, ktorá veľmi rýchlo rastie, odnesla si niekoľko prvých, druhých miest, skupina Hopcup z Nižnej, ďalšia skupina Maryland Junior z Trenčína, z Hodonina Black and White, no a Texasky z Banskej Štiavnice. To boli také tie najlepšie skupiny, ktoré zasvietili na Senickom kľúčiku roku 2002. Dievčatá, keď prišli, určite sa ozval hneď potlesk, keď všetkých 30 vyšlo na javisko. To oni takto krásne, nielen že tanečne, ale ozdobne pôsobia na scéne, takže určite áno. A teraz všetci samozrejme šťavníci majú poplach a pozerajú, sedia pri obrazovkách a čakajú, ako to dopadne. Poďakovali sme tomu, komu sme mali poďakovať. Áno, poďakovali sme všetkým ľuďom, ktorí sa pripájajú po tento festival, aby existoval a fungoval, pretože je to naozaj osvetová práca a je to jedinečný festival tohto typu. Je to proste pre otvorenie scény pre ľudí, ktorí začínajú. Ale ja pevne verím, že bude fungovať, lebo mne sa práve zdá, že za taký posledný, alebo niekoľko rokov, nechcem povedať 1-2 roky, naozaj táto country, vlastne scéna na Slovensku sa mi zdá, že sa zmá, že je vás stále viac, ktorí sa venujete takýmto americkému country a tomu stepu americkému. Ja sa v tom tak nevyznám, tak to tak neviem povedať. Ale zdá sa mi. Hlavne, že publikum si to nachádza a ľudí, ktorí viac a viac ľudí sa proste venuje tanečnej aj hudobne tejto oblasti, takže áno, ale už je to trošku aj širší žáner, ako kedysi to bol na country a western, dnes už hovoríme o Írsku, dnes už hovoríme o mnoho širšej muzike a tance. Takže. Ešte Marianovi poslednú otázku, či je náročné byť vlastne šéfom poroty, náročné určovať a aké sú tie výkony? Či by do toho išiel ešte raz? Tak je to dosť náročné z toho dôvodu, že mne sa tam veľa muzikantov páčilo, respektíve duo tam bolo, solisti, ale mal som dobrú porotu, ktorá naozaj mi pomohla rozhodnúť, keď som bol niekde na vážkach, takže sme sa naozaj dohodli a výsledkom toho, že sme naozaj boli férovi, zrejme sú tie dve prvé miesta, ktoré sme udelili. Nevedeli sme si vybrať medzi tými dvomi kapelami, takže dve prvé miesta sú a dajú sa určiť. Takže je to ťažké iba z toho dôvodu, že naozaj na takomto festivale sa vám musí páčiť všetko, lebo tí mladí tam dojdú. A majú elán? Majú elán, niektorí sú rozpačití, ale je to prvé vystúpenie a je to čaro, že sú prvýkrát pred ľuďmi a nedá sa to už nikdy zopakovať, takže nebojte sa, gitaristi,
ktorí ste doma, hráte si len pre seba, príďte na budúci rok na Kľúčik. Tak pozor, aby sme neubrali, neochudobnili, lebo času je málo. A chceme, aby nám Texasky samozrejme ešte Ja som ešte chcela skontrolovať zbierku, že Že koľko sme vlastne vyzbierali, lebo 749 bolo, keď sme začínali. Každopádne ďakujeme všetkým tým, ktorí Ďakujeme prispeli. Môžete prispievať počas celého dňa 24 hodín. 753, Asi 4. No, prekročili sme tých 750 000, to je dôležité. palce na Ďakujeme. ďalší ročník, aby bol. Ďakujem pekne, želáme to isté. Na záver, Texasky.